Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte v Pneu TV. Jazdiť je fajn, ale vedieť sa včas zastaviť je ešte lepšie. A verte, že to nie je vždy ľahké. Prečo? Priľnavosť, jeden z kľúčových faktorov bezpečnosti, zaisťuje kontaktná plocha medzi pneumatikou a vozovkou. Pritom je táto plocha veľká iba ako ľudská dlaň. Na mokrej vozovke sa pri kontakte s vodou znižuje priľnavosť pneumatiky a významne sa tak predĺžuje jej brzdná dráha. Aby pneumatika jazdila bezpečne, musí si udržiavať stále suchú kontaktnú plochu medzi vozidlom a vozovkou. Vďaka špeciálnej stavbe môže mať stopa pneumatiky tvar provy lode, ktorá rozráža vodný film a odvádza vodu z kontaktnej plochy. Kľúčovú úlohu pri odvádzaní vody hrá rezénová vzorka. Na priľnavosť má v neposlednom rade vplyv aj použitá zmes gumy. Pre európskych spotrebiteľov je Michelin jednou z najvýznamnejších značiek z hľadiska bezpečnosti na mokrom povrchu. Tak šup, dážď predsa nie je dôvodom na to, aby vaše auto zostalo doma. Len treba vyraziť so správnym obutím. Bezpečnú jazdu vám všetkým.